Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Ženy, prevažne matky, cítia istý druh spojenia s inými ženami a matkami, pretože sa vedia vcítiť do ich situácie a pochopiť to, čím si prechádzajú. Byť matkou je jedna z najúžasnejších vecí na svete. Nemusíme si vysvetľovať pocity, ktoré žena zažíva, keď sa dozvie, že so svojím mužom čakajú bábätko. No aj v tomto prípade život nie je fér a ak nedaj Bože stratíte svoje dieťa, stratu a spôsobenú bolesť vám už nikdy nič nedokáže nahradiť. Toto nás privádza do dnešného príbehu, v ktorom si ukážeme mladú a krásnu 16-ročnú dievčinu meno Macy Mattis. Táto tínedžerka bola úplne obyčajnou dievčinou ako všetky iné a celý svoj život mala ešte len pred sebou. Keďže už mala priateľa, milovala s ním tráviť spoločné chvíle. Taktiež milovala humor, rada sa smiala a predovšetkým milovala svoju rodinu. Dá sa povedať, že to bolo také mladé a usmievavé dievča, ktoré si naplno užívalo svoj život. Na rozdiel od mnoho dnešných mladých ľudí, mala so svojou rodinou mimoriadne dobré vzťahy, preto pre ňu nebolo nič zácnejšie ako spoločný čas strávený s ňou. To je možno dôvod, prečo rok pred svojou nehodou začala svojej mame písať tajné listy. Keď jej mama potom našla rukou napísaný tajný list pár mesiacov po odchode svojej dcery do neba, ostala zarazená. Jedného dňa táto 16-ročná tínedžerka navždy opustila tento svet. Bola to nočná mora pre jej matku, ktorú by nikdy nemal žiaden rodič zažiť, no bohužiaľ už jej dceru nič nevráti späť. Jej život vyhasol, keď mala nehodu. Bolo to nespravodlivé a jej matka si to dodnes nevie vysvetliť, že stratila úplne všetko, čo mala. Jej matka prežívala najhoršie chvíle života a jediné, po čom konečne túžila, bolo uzavrieť celý tento prípad a nejakým spôsobom sa pohnúť v živote ďalej, aj keď sa to ľahko hovorí. Ale jedného dňa narazila na niečo naozaj nečakané. Predtým, ako jej dcéra Macy odišla do neba, dala jej nezabudnutelný darček a spomienku. V jej izbe matka narazila na množstvo listov, ktoré stačilo iba otvoriť vtedy, keď by boli najviac potrebné. Na spomínanej kope listov narazila na jeden, ktorý ju okamžite zarazil. Bolo na ňom napísané: "Otvor, keď ti chýbam." Jej matka Cindy vôbec nevedela, ako bude reagovať, keď tento list otvorí. Ani sama nevedela, či bola skutočne pripravená otvoriť list a prečítať si tieto slova. Následne ho opatrne otvorila a jej srdce bilo ako o život. V tom liste bolo napísané: "Ahoj mami, je mi ľúto, že ti chýbam. Dúfam, že nech si kdekoľvek a čokoľvek robíš, si v poriadku. Pravdepodobne mi chýbaš tiež. Úprimne sa mi nepáči byť príliš dlho mimo domu. Chýba mi domov. Keď som bola malá a žila som s otcom, tešila som sa, že budem s tebou. Myslím si, že to niekedy bolo preto, že si vždy mala dobré jedlo, no predovšetkým si mi veľmi chýbala. Navždy ťa budem milovať, mami. Ďakujem ti za všetko, čo si pre mňa urobila. Macy Mattis." Tento list bol presne to, čo Cindy potrebovala. Prežila najťažšie mesiace svojho života, pretože jej odišla dcéra, ktorú milovala viac než čokoľvek na svete. List iba ukazuje, aký silný vzťah mali medzi sebou. Cindy si napokon utrela slzy a rozhodla sa, že celý tento príbeh spoločne s listom zverejní na Facebooku. Tento príbeh ma úplne dostal a som si istý, že žiaden rodič by nemal trpieť bolesťou a smutkom straty svojho dieťaťa. Toto je len ďalším dôkazom toho, aby sme si vážili spoločné chvíle s rodinou, pretože nikdy nevieme, kedy to budú práve tie posledné. Zaujíma ma, čo si o celom tomto príbehu myslíte vy, takže mi svoj názor pokojne napíšte dole do komentárov. Ak sa vám príbeh páčil, nezabudnite dať like a bol by som veľmi rád, ak by ste toto video zdieľali so svojimi priateľmi. To je už na dnes odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Majte sa.